Dobrý deň, volám sa Lukáš Kozmel a spolu s mojou kolegyňou Michailou by som vás rád poučil o bezpečnosti a používaní verejného bezdrôtového internetového pripojenia Wi-Fi. Ale čo to vlastne Wi-Fi je? Je to sada štandardov pre bezdrôtové lokálne siete. Wi-Fi bolo pôvodne navrhnuté pre bezdrôtové zariadenia a lokálne siete, ale dnes sa často používa na pripojenie k internetu. Wi-Fi má mnohé výhody, ale samozrejme aj nevýhody a môžu na nás číhať mnohé riziká. Na vaše otázky o bezpečnom používaní Wi-Fi vám rada odpovie moja kolegyňa. Takže rada vám poskytnem nejaké tie informácie o bezpečnosti Wi-Fi a používaní internetu. Môžete sa pýtať. By som sa chcela spýtať, čo nám hrozí používaním Wi-Fi? Surfovanie prostredníctvom otvorených sietí môže byť veľmi nebezpečné. Zhodli sa na to špecialisti významných antivírusových firiem. Mnohí z vás používajú Wi-Fi aj v reštauračných zariadeniach, kaviarniach, ktorým ide o pohodlie zákazníka a väčšinou sú nebezpečné. Takže dáta sú prenášané v nešifrovanej podobe a sú ľahko napadnuteľné. Útočník dokonca môže celú Wi-Fi sieť aj vytvoriť s cieľom nalákať obete a odpočúvať komunikáciu. Ja sa chcem opýtať, ako sa máme bezpečne prihlásiť na internet? Základným pravidlom pri surfovaní prostredníctvom otvorených bezdrôtových sietí nikdy sa neprihlasovať na nezabezpečené stránky ani neposielať dôležité súbory nešifrovanou cestou. Týka sa to nielen internetového bankovníctva, kde je zabezpečená komunikácia za samozrejmosťou, ale aj prístupom k e-mailom a ďalším službám, ktoré vyžadujú meno a heslo. Zabezpečené stránky, ktoré využívajú napríklad internetové banky alebo aj ďalšie portály, spoznáte podľa známej predpony HTTPS v adresnom riadku prehliadača. Veľa z nás používame aj internetové zoznamka. Aké sú tam riziká? Existujú niektoré riziká, ktorých sa je možné obávať. Napríklad osobná bezpečnosť, keď stretávate niekoho, koho poznáte len cez internet. Vystopovanie a obťažovanie, zoznamovacie stránky používané ako prostriedky na spam, predaj alebo podvod. V niektorých prípadoch zločinci nájdu svoju obeť cez internet a keď sa stretnú, napadnú ju. Toto sú vážne riziká, ale môžete sa ochrániť, ak budete veriť svojim inštinktom a používať zdravý rozum. Mňa by zaujímalo, že aké sú riziká pri hraní hier cez internet. Napríklad, ak poskytnete súkromnú informáciu, ako je heslo alebo e-mailová adresa, tak vtedy, alebo stiahnutie programov na podvádzanie, ktoré tvrdia, že vám pomôžu hrať lepšie, ale ktoré v skutočnosti obsahujú vírusy alebo poškodia váš počítač. Iní hráči podvádzajú pomocou modifikovaných verzií hry, aby si pridali extra výhody. Čoraz viac sa objavujú skutočné obchody s virtuálnym herným majetkom. Napríklad môžete kúpiť na internetových aukciách postavy vyššieho levelu. Ak sa používajú skutočné peniaze, treba sa mať na pozore pred skutočnými podvodníkmi. Ako sa chrániť pri hrách cez internet? Vyberiete si užívateľské meno, ktoré neodhaľuje vaše osobné informácie. Podobne, ak vaša hra zahŕňa možnosť vytvoriť si osobný profil, dávajte si pozor, aby ste neodhalili žiadne osobné informácie. Používajte silné heslá, napríklad kombinácia číslic a písmen. A nepodávajte ostatným hráčom žiadne osobné informácie. Ako si máme vytvoriť silné heslo? Ako heslá, pokiaľ možno, nepoužívajte bežné slová. A ak máte problém zapamätať si iné heslo ako bežné používané slovo, voľte také, ktoré vás ničím necharakterizuje. Nech je to slovo, o ktorom nikto nevie, že máte k nemu vzťah, niečo, čo by od vás nikto nečakal. Povedzme, mohlo by to byť slovo svokra. Ak chcete, aby heslo bolo menej odhaliteľné, používajte nielen malé, ale aj veľké písmená. Pokiaľ chcete ešte silnejšie heslo, použite v ňom aj čísla, ako som už spomínala pred chvíľou. Posledným krokom vytvoreniu silného hesla je doplniť ho ešte o nejaký znak na klávesnici. Často používam verejné počítače a Wi-Fi pripojenie a chcel by som sa opýtať, či mi hrozia nejaké riziká. Samozrejme, používanie počítača a pripojenia Wi-Fi v internetových kaviarniach prináša rizika, ktorým je potrebné sa vyhnúť. Napríklad spyware na verejných počítačoch zachytáva osobné informácie. Na bezdrôtovej siete je možné odpočúvaním získavať heslá a čítať súkromné e-maily. Každý verejný počítač je potenciálne nebezpečný, či už je v knižnici, obchode alebo v internetovej kaviarni. Mňa by zaujímalo, čo je to spyware. Spyware je počítačový program, ktorý sa bez vedomia užívateľa pokúša vyšpehovať citlivé dáta z vášho počítača, napríklad heslá. Máte ešte nejaké otázky? Nie.
Ďakujeme vám za pozornosť a na záver by sme chceli dodať, že si dávajte pozor na svoje súkromie, aby internet nebol pre vás nebezpečnou hrozbou, ale užitočným pomocníkom. Dovidenia.